Čo ľudia, vítajte u nového videa dneska. Ideme hrať za Godzilla. Je 100% šanca, že sa vám to spávne a je to veľká úplne šanca, takže máte na to veľkú šancu. A keď sa vám není šanca na to, že sa vám nespávne, lebo zvýšili to kvôli tomu, aby ste si to mohli užiť a proste, lebo končí za chvíľu season, chapter aj season, lebo nám bude končiť chapter 6 na konci februára, to končí. 3 mesiace máme túto seasonu, budeme mať teda, dokopy s tým, budú 3 mesiace a tak to bude dobre proste. Ja som v uzlejku a ty si tam vonom. Ja som v uzlejku, on je na shifte. Ľahko srandu. Dobre. Ale nenávidím tých hráčov, čo proste sa vám uhýbajú tej katane. Napíšte do komentárov, ktorá je zbraň podľa vás dobrá, či meč alebo normálna zbraň. A ešte napíšte, že koľkokrát sa vás spavnula Godzilla, boli ste proste za ňu a že koľkokrát sa vám to nepodarilo, že jak blízko ste boli koľkokrát, že 50 metrov napríklad aj viac, že medzi 60 až do 10, že proste, chápete, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a ďalej. A tak proste, že koľkokrát, švem. Ja mám toľko vodu v česku. A ty, ak zberáte modrú čestku, tak podkopte ju. Podarilo sa, boli dvaja. Ja mám katanu. Ako? Ja mám katanu. Ja som tam není nevyhadil, zdrhaj. Zasa čo len skôr zdrhnúť. Aj keď tu bude Godzilla, kašľu proste na to, musí ísť za tebou. Koľka si tam? No čo? Chao Tour, to si nájdem. Hovorím, že za to kašľu proste je to ďaleko. Je to je? Hope Full fús. haze. Pedík. Oni otvorili to. Nazdar! Čau, hajko. Ideme, poďme. Zgadal ide. Aha. To ti vyšlo. Dokážem ísť Plamečakovi. Nie, tam bude dvoje. Nech sa tam vidú. Máš tam ten tvoj meč? Ja viem, že si v kriku. Nezastávalo mi to spodok, než by som ho dal. Tento istý ma zabil. Kakaz, ale
Niektorí hráči sú proste dobrí. Mhm. Tí hráči sú proste nenormálni. Chápete to? Fakt blbý. Proste double kill si predstavte. Tí hráči nenormálni. Je tuk, tuk, tuk. To je tuk, tuk, uk, uk. Som sa naučiť hrať trocha. Ale tí, čo tak dobre editujú, to hrajú na počítači, alebo sa učia na plejku dobre editovať. Ale 100% na počítači. Ja mám 20 korunové šlešky. Ping-pong. Ako ty tam? Chodí sem ozlej. Ty herber pada strašne dobrý lúk. Ináč. Ide to aj tropy. Mhm. A som išiel pre oné. Pre katanu. A tí hráči sú vlakedy tak hlúpi. Proste oni berú jednu čestku a idú hneď po vás. Ty vole. Som tam nebol. Ty si tam bol, keď tam boli dvina. Aha, čau. To čo chcela robiť? Sa zhypnotizovať akorát, takže. No. Zrazu by mala tú katanu úplne. To je úplne bomba. No nice, ne? Proste kinetiko. Takto sa tomu hovorím kinetik. Čo chceš dokázať? Kdy bol? Dozadu. Tento bol dobrý. Korunkáči, tí sú neporaziteľní proste. Tento bol brutálne dobrý. To je prekvapil dozadu. Jeho frenda není To nebol korunkáč. meč? Hm? To nebol meč? Bol? Pozri. Tak prečo mi ho neukazovalo? To som neotrus.
No tancuj mi tu 0 korún, tak čum. To čumíš čo? 153 Teraz vybudám ja. je na Petri, čo? Čumíš? No, tu máme jaký nubák. Nemyslíš si, že ja nemám Battle Pass. Mám každý Battle Pass, čo tu je. Neser. No. Myslím, že to bude tuto. Ne? Autobus. To je 100 metrov. 50 metrov, takže kde je 100 metrov to bude. To poznám. Mohol bych jít za mnou. No keď ješ inde, tak neviem. Ha? Ukázal ne? A zlasa spomezím. Ja budem farmiť. Ja tu nemám ani hráča proste. To sú tí hráči, čo sa proste boja, že sa tu spálne Godzilla. Že typeček ju zabere a úplne ich... tá Godzilla ich masakruje. Ten typek, čo to zabere. Ja vystavím po tej kuchyni. Hej, stoj. Berem tu abandon. Nice. Proste v brokovnici sa to hodí. Není náboj v brokovnici. Ani ty sa nemal meč. Čo? Toto. A vy nemáte proste na to šancu, že sa vám spáluje ten meč. To je tiež malá šanca. Ale spáluje sa väčšinou furt. Ale šťastky normálne a modré to je malá šanca tiež. A modré čestky dali tak blbo, že je na to strašne malá šanca, že vám to padne už. Že vám padnú dobré veci. Znižili šancu proste. Dar. Proste teleskop. Ja som ho zabыл hrať pickaxom. Proste. Nubak. Proste pickax, aby som ho dal. Pickax. Pickax a si porovnajte zbraň. Pickax a zbraň. Zbraň. 100-krát silnejšia. Pickax. 100-krát slabší. A pickaxom. Sice som ho trocha dal zbraňou, ale je to ne. Je to... Počíta sa to ako pickaxom, lebo som ho dokončila, to sa ráta. Ja to rátam. A tento nie, ten je noob. Ale môžete napísať do komentároch, podľa vás, či sa to aj ráta. Neviem, koľko som povedal komentáre, koľko máte krát napísať 3. Že hento na začiatku, tých dvakrát si do komentárov, že ešte som potom povedala. Toto teraz som povedal. Takže dám doma, že nehovor furt komentáre. Si potom nebude zaujímať to video. Proste úplne bomba. 300 metrov odo mňa. Či 1000 metrov, 900. Ešte mi to hodila. Ja mám úplne OP šťastie, si predstavte. Som pri káre, kokos. Ja úplne mám tú Godzillu. Ohni. Ne, ja len ponej. Víte si strel bacon. Proste úplne som frajer, si zeberte.
proste úplne, každý vyžere tú Godzillu, to sa, je to proste žerem. A Godzilla to je skoro neporaziteľný fakt. Zjeberte hráča a Godzillu. Chudačík hráč, kokos, nedokáže ledva zabiť Godzillu. Proste, ledva ju dokáže zabiť. Na YouTube som sa naučil trik na Godzillu. Keď bude po vás dávať laser, tak furt klikajte na schody a neodchádzajte, že keď pôjde po vás tým laserom. Viete asi aký. Myslím si, že ešte není blbý. Čo? Nečakaj. To každý pozná ten triček proste. Easy. Easy, easy. Idem hore. Stretol som Karlu. Čo kokos? Proste úplne Godzilla som. Čaute. No ja teda je po mne, treba sa stretovať tunel, tak ma neopravuj. Kokos. Ty si tu nabral. Čo? Ty si tu nabral kartičku. Som zabil oných To je ľudia. kráscov. Ty kokos, prečo ma všetci prenasledujú? Kde som ja na každom isté? Tak každý ide po mne. Nice, je moja možno. Čo? Godzilla. Hľadám môj medailonek. Čo? Hľadám môj medailonek. Tu letí grázol spoza roha. Ja som zabudol skoro hráča, čo mal Godzillu. Použiček. Jau, ty šmejdiček. Ty kokos. No zašupili skoro. To je meč. Poď sem, idú pometí z oného zostrova. Čiže zostrova Godzilly. Zutičku ne. Nežila som nepomôcť. Chodí do Warrioru. Nice. Ako sa to vidí. Presne tu ide ten, jak som chcel. Istý hráč dojde k novému, zabije hráča. Nezabije hráča. Chceš takto po mne? No tak poď. On ma netrafil, tak čo chceš? Šmejk. Dojdi sem. Ja som od teba 100 000 km, a vedí som ty. 100 000?
Nehovorím, že ja mám 20 HP. Nehovorím, že mňa dá nahyť hráč. Ale radšej nehrám. No pojem si pustiček. Tam sú tí hráči za mnou. Tam. To, čo mi pamätajú, šetrím. Mouse kúsok. Foxy footage. Kakas. Zdrhám hráčovi. Zavalila zóna. Hráček! Hráček, mladíček. Palač. Tu je. Poď sem! Poď sem! To tada. Zdraj. Nemáš kartu? Poď tam, ja nemám dôležité veci, chopli kartu. Zdraj, ne? Zdraj. Second. Royal King. Nikto sa nemôže volať Royal King. To sú uláky oni. Ne, ja budem to radšej hovoriť. Do Košic. Ideme do Košic. Ideme do Košic. Ideme do Košic. Leva. No proste musíš ho živiť. Ja si idem odskočiť. Tam si Martin. Vlad oživuje. Áno, teraz som plná. On má pištolku a 100 dreva, takže čo keď to bude na počítači hrači. Choď hore. White ziplining. Aha. Spíš. Na tým nohom.
zalili. Dúfam, že to ukončíme vínom aspoň. Posledná hra. Tak sa snaž. Dáme asi poslednú hru a ukončíme to. Áno, dáme poslednúčku. Hráč. A budúce si beriem inú postavu. Nechcel som to. Mhm. Nechcel som to. Hráči Nenormálne. Pôjde sa do forestu. Nie. Áno, ideš tu. A keď bude Masked Mule, Nebude. keď si myslíte, že to bude najvyšší forest, napíšte do komentárov. A keď Cipur City, tak dajte like, a keď Masked Mule, tak odber. Alebo na konci ešte uvidíte jednu pauzu. Kde si? Tam je Tom. Mne to nevíde. Neviem, iOS. Koľko z hráči korunka, či už dávajú dole hráča. Animals 328. Tu. Helix. To je youtuber tiež. Helix. Ale jaha, jaký som ja. Hlúpy. Ty som mal katanu? Mhm. A mne to neukazovalo. Ostala tam, ma zabil, chod ma oživiť, ostal tam meč. Kokos. Ja sa prepala maska. Ty si... To to nevyšlo. Také končí. Prečo? A strelal len do čoho? Či do hráča alebo do oného. Aha, a teraz ide ďalší. To s krumpáčom, ktorý ma dal. Bere to síce minus 20. Nice. Potrebujem vodu, ja mám waterboom. Ja toto som vytrenovaný, keď to je mečo. Je to mečo? Tu kokos, to si tu bol ty?
Idem? No nie, veď ma neoživíš. Robím manévry. Koľko si jedného? Poď za Godzillu. Hráč si myslí, že to prebere jeho frame. To je ťažko. Prankles. Čo robíš? Nechám to hráčovi. Nie. Toto je Godzilla, tomuto to hovorím. Hey Yoshi. Are you problem? Yes, are you problem? Kde si? Ty kokos, ty skondrhol. No tak ty si tu, že? Ideme sa zahrajkať troška. Si niečo, ale... Mario. Mám chod eliminovať hráčov. Skúsaj trezor z Wikido, či sa dá zvoním. Nedá. Či sa nedá otvoriť. Nohou. Bože. Porušil si ho? Mečak. To je ten, čo teba zabil. On bude zrušený. Jako by ten tam úplne zrušený, chudák. Chudáčik bude zrušený. Ale tam... Proste chudáčik. Aha, zdrha. Sa nevíš. Bude ho zmasakrovať. Aha, zdrha. On určite má mŕtvého frenda aj dožilo. Bože, to sa neotáča, to nekrúti. Nič, to není. Jasne, on ide ku airdropom. Môže sa mi otočiť? To sa neotáča vôbec. Pozri hore na telku. Kaká zulia. To je pohľad televízorový toto. Variáč skús trafiť. Prvé som chcel hentu trafiť. To není vidieť, ja nejde. Animal sa. Teraz bude boom. Budeš... To zezadu, ne? Nie, aha, tam zdrha. Z boku. Slabo. Nie, tam dole. Zvala. Aha. Nie som slepý. Ty máš, tu je už dlho, ten mečak. Ten má meč.
Kde je ten naštve? Nechce spraviť troška dupy? Dupni. Dup. Spravíme dup? Troška to bolo dup. To ti nezdá? To sú dole. Tam je. Sa mi zdalo, že bola čo tu je schované. Veľké prasátko. Sa môže pozrieť do tu. To je korunka, no tak poďte sem. To čo? To jak no? Poserko! Proste zdrhá poserko. Tak mi preberiem. Čo strel? Potom na shiftu. A vás, keď to eliminuje, vás to žije. To na shiftu si mám ísť. Máme medailon. Na čo tam ideš? Áno. Je tam hráč? Idem, kde premedám. Čau. Jakže som ho nezabil? To je účka. Nie, oproti tebe strieľať. Skoro, koľko má? Koľkovka? Plné to ten nabral. On sa, ja som mu ubral minus 90 tých HPček, on sa vyhľoval. Našiel med, kedy mal shield, tak sa vyhľoval. Jo. No prednešné video už to bolo všetko. Zanechajte like a odber a zajtra vytvárame nové video. Alebo v stredu. To je jedno. Napíšte to aj do komentárov. Tak čaute.